Zdravím všetkých, vítajte na Liptove. Dnes sme v Liptovskom Jáne a za mňou apartmánový dom Štiavnica. Máme v ponuke jeden z najväčších apartmánov na predaj. Pozrite sa. Každý správny hotel má mať aj svoje wellness. Nachádza sa tu bazén, 4 sauny a relaxačná miestnosť. Apartmán ste videli, ak máte záujem, píšte, faxujte, telefonujte alebo rovno príďte. A pribalíme vám k tomu aj tieto nádherné výhľady. Vidíme sa pri ďalšej ponuke. Dovidenia. Dovidopo.